Čaute, čaute, moje meno je DJ Boogie. Chcel by som vás všetkých pozvať 29.7. na Absolute Summer Holiday Party na prístave. Takto rovno. Spolu so mnou na jednom stage vystúpi aj DJ Spin, Queen Bee, Robbie a DJ Mikey. Takže nezabúdaj, už 29.7. areál Autokina na prístave. Vidíme sa, dáme si riadnu žurku. Čauko!